štúdiu L-Rádia vítame konateľa realitnej kancelárie Direct Real LM City inžiniera Petra Hubku, riaditeľa pobočky, ktorý nám bude dnes hovoriť o situácii na realitnom trhu v Liptovskom Mikuláši a predstaví nám v krátkosti služby realitnej kancelárie. Dobrý deň, prajem. Pán Hubka, mohli by ste nám predstaviť vašu realitnú kanceláriu? Direct Real je sieť realitných kancelárií na Slovensku, ktorá vznikla na základe dlhoročných skúseností zakladajúcich členov. Pobočka v Liptovskom Mikuláši pôsobí úspešne na trhu už druhým rokom a radí sa medzi najúspešnejšie kancelárie na Liptove, čo dokazuje výsledky naše a referencie spokojných klientov. Ako by ste zhodnotili momentálnu situáciu na realitnom trhu na Liptove? Ako realitná kancelária často dostávame otázky, či je vhodné zobchodovať nehnuteľnosť práve v tomto období, či už sa jedná o predaj alebo kúpu nehnuteľnosti. Naša odpoveď znie určite áno. Po období pasivity sme opäť v aktívnom období, kedy ceny nehnuteľností sú na ustálenej hladine. Pozitívnej situácii napomáhajú aj priaznivé podmienky na hypotekárnom trhu a podmienky v bankách. Treba si však uvedomiť, že úspech predaja nehnuteľností je skrytý v cene, ktorú určuje trh a nie majiteľa nehnuteľností. Preto vždy doporučujem určite riadiť sa odporúčaní odborníkov. Aké služby ponúka vaša realitná kancelária? Dlhoročné skúsenosti a prehľad našich realitných maklérov umožňuje našim klientom riešiť ich realitný problém. Na vašu nehnuteľnosť sa prídeme osobne pozrieť a obliadnuť ju, poradíme pri tvorbe ceny, ktorá je kľúčovým úspechom pri predaji, zabezpečíme tlačovú a internetovú inzerciu vašej nehnuteľnosti, záujemcu o kúpu vašej nehnuteľnosti dôkladne preveríme. Vyhotovíme potrebné zmluvy a návrhy na vklad do katastra nehnuteľnosti. Nehnuteľnosť riadne odovzdáme na základe protokolu a zabezpečíme aj prepis energie. Všetky naše služby, ktoré ponúka realitná kancelária Direct Real LM City, sú podľa prísneho etického kódexu a preto bude jednanie našich realitných maklérov vždy čestné a seriózne. A samozrejmosťou je exkluzívny predaj vašej nehnuteľnosti. Čo ponúka exkluzívny predaj z Direct Real? Zo skúseností našich klientov je to najúčinnejší a najefektívnejší spôsob predaja, pretože máte prehľad o tom, s kým jednáte a čo sa deje s vašou nehnuteľnosťou. Nehnuteľnosť ponúkaná len jedným predajcom pôsobí oveľa dôveryhodnejšie ako záplava inzerátov veľakrát s rôznou cenou a s rôznymi fotografiami. Preto odporúčame vybrať si jednu realitnú kanceláriu, ktorá sa vám postará o celý predaj aj kúpu vašej nehnuteľnosti. Čo by ste poradili nerozhodným klientom alebo klientom, ktorí by chceli kúpiť a predať nehnuteľnosť? Určite, aby nás navštívili v našej pobočke na námestí Osvoboditeľ 32, ktorá sa nachádza hneď v pasáži vedľa Múzea Janka Kráľa, alebo na našej internetovej web stránke www.directreal.sk, kde vám ochotne a odborne poradia naši profesionálni realitní makléri s akýmkoľvek realitným problémom. Za informáciu ďakujeme inžinierovi Petrovi Hubkovi, riaditeľovi Direct Real LM City. A ďakujem za pozvanie, pekný deň.